Kamarátky nielen z obrazovky, ale aj v súkromí. Zuzka Šebová sa aktuálne stará o čerstvo narodeného synčeka Rutka. A tak jej televízna dvojička Petra Polnišová zasadla do kolektívu Inkognita. S novým mužským kolektívom v Inkognite sa Petra vžila veľmi rýchlo. Oni sú šialení, takže je to šialená jazda s nimi, s chalanmi, ale ja sa cítim dobre v chalanskej spoločnosti. V spoločnosti Čekyho, Hudáka a Forgáča sa Petra cíti ako ryba vo vode. Viete prečo? Oni sú presne takí, akí sú za stolom, tak sú vlastne aj v súkromí, takže vlastne, keď idete zo šatne sem, tak sa vlastne nič nezmení. Proste všetci trepeme tie svoje blbiny. Tento formát sedí Petra ako uliatý. Vždy, aj keď som sedela doma a som to pozerala, tak ja milujem hádať. A vždy ma mrzí, keď neuhádnem. Petra vystriedala na stoličke kolegyňu a kamarátku Zuzku Šebovú, ktorá tesne pred Vianocami porodila svoje prvé dieťatko, synčeka Rutka. Jasné, že sme v kontakte a ja si myslím, že rady. No tak bavíme sa o veciach materských, ale Zuzka je ten typ, ktorá rady vôbec nepotrebuje, lebo sa s tým žila absolútne perfektne. Petra je mamičkou už dvoch synčekov, takže Zuzka je nápomocná. No ja si tak, ako si hovoríme, že čo ja som robila s mojimi deťmi a ako to vlastne je. A je to sranda, lebo ono to prvé dieťatko znamená naozaj veľkú zmenu v živote, lebo dovtedy proste má človek iný režim, denný, nočný a zrazu sa to všetko prevratí na ruby a človek si na to musí zvyknúť. Je to najkrajšie zvykanie si na svete, ale akože je to teda dosť náročné. Erika Barkolová, Televízia JOJ.